nabíjali aspoň, že alebo paintball nejaký, nič? Hádam nie, my sme dneska nenabíjali nič. Trošku kadiaľ, že? No, tak to je taký kolorit našich MiGov 29, že nechávajú dymovú stopu, ale ten ťah, čo majú, trocha dymu si zaslúži. Aby zmiatli nepriateľa. Doslova. Takže pripraviť uši. Áno, pridávne spaľovanie je zapálené. Práve nám predviedli krátky vzlet, ktorý môže dosahovať až pod 600 metrov a v tejto chvíli to rozbiehajú a za malú chvíľu naletom na našu letiskovú dráhu smerom zo západu od obce Sielnica sa rozletia do svojich východiskových pozíc a začne sa vzdušný boj. Takýto spoločný štart je asi náročnejší, ako keď človek štartuje solo. Samozrejme, je tam stiesnený priestor a taktiež vedúce lietadlo a vedené lietadlo musí dávať pozor jeden na druhého. Proste je to obmedzené priestorovo a treba k tomu určitú zručnosť, ktorú piloti získavajú postupom výcviku. Takže Sielnici už vedia, že prichádzajú. No, už nám prichádzajú určite aj prvé ďakovné listy. Ale letisko to bolo skôr ako Sielnica. No, určite tu bolo, len sa to ťažko vysvetľuje občanom. Vtedy asi ešte nevedeli, na čoho idú. A toto je práve úvod vzdušného boja. Práve sa dvojica MiGov rozchádza a ako sa vraví fights on, fights on, fights on. Neviem ako ja som mal také malé zimové oky, keď sa križovali. Piloti major Kuterka a major Pitlík sú zo zostavy prvej stíhacej letky zmiešaného krídla Sliač a sú zaradení ako hotovostní piloti do systému medzinárodnej ostrahy vzdušného priestoru NATINAC. Na chvíľu sa stratili, už som myslela, že idú smer Ankara na dovolenku. Nie, práve teraz získavajú rýchlosť, čo je hlavnou prevahou vo vzdušnom boji a práve nalietávajú na tzv. Stretných kurzoch, alebo ako piloti vravia do protivky a začína jeden útočiť a druhý sa brániť. Takže chvíľka napätia. A vidíme odpal infračervených klamných cieľov. A práve ste mali možnosť vidieť úvodný manéver, kedy pilot vykoná tzv. high yo-yo a získava výhodu výšky nad jeho protivníkom, ktorý sa bránil odpalom infračervených klamných cieľov, ktoré slúžia na odpútanie navádzania infračervených rakiet. Čiže už to máme celkom jasné, kto je naháňaný a kto naháňa. V tejto chvíli obratné manévre vykonáva major Pitlík a útočníkom je major Kuterka. Je to absolútne jasné, ktorý samozrejme. Zase sme mohli vidieť odpad hlavných cieľov. V tomto prípade, ako sa vraví, rakety zlyhali a boj prechádza na tzv. blížny pomocou palubných balónov. A predpokladám, že toto sú jediní nepriatelia vo vzduchu, ktorí spolu komunikujú prostredníctvom vysielačok z kabiny do kabiny. Majú mať sebou spojenie, ale nekomunikujú, lebo toto sú dohodnuté manévre, lebo tento vzdušný boj je simulovaný v malom priestore na pobavenie návštevníkov leteckých vysliač. Ale v reálnej situácii musí brániace sa lietadlo aj útočiace lietadlo reagovať veľmi rýchlo na manévre svojho protivníka. Konštruované ako ľahký frontový stíhač
stíhač určený na ničenie nepriateľského letectva vo vzdušných bojoch. Mám taký pocit, že ho sleduje po jeho vzdušnej stope, aj vidí niečo v tom dime. Samozrejme, pilot útočiace lietadla vždy zaujme výhodnú pozíciu, z ktorej môže použiť palubné zbrane. Taktika manévrových vzdušných bojov sa začala vyvíjať už v priebehu prvej svetovej vojny, kedy bol kráľom nebies známy červený barón Manfred von Richthofen a zásady, ktoré zaviedol on a jeho spolubojovníci na oboch stranách, sa používajú dodnes. Akorát moderné piloti majú na svojej strane aj technológiu, ktorá výrazne uľahčuje a zjednodušuje vedenie boja. Ale vtedy by sme mohli strieľať aj z kabíny rovno, ne? Takými pištolami. No, áno, začiatky boli ťažké. Pri tejto ukážke piloti dosahujú rýchlosti až 1000 km za hodinu a minimálne rýchlosti okolo 200 km za hodinu. Pôsobí na nich preťaženie až o veľkosti 8G, to znamená, že hmotnosť pilota je vynásobená 8-násobkom a toto musia naši letci znášať v kabínach. Odkážte veliteľom, že sú neslušní a skáču do rečí. Odkážem. Vy ste asi zvyknutí na tento zvuk, ale predsa len sa spýtam, dá sa na to zvyknúť? Alebo ste taký už hluchší? Ale mi to po dlhšej dobe začne aj chýbať. Aj som si myslela, že to takto funguje. To je asi v každom povolaní, aj u námorníkov. Ja už som sa zaujímala, že či môže taká vypustená svetlica narobiť tomu druhému lietadlu problém, ak teda narazí do lietadla, tak prezrate aj našim divákom, že či hrozí nejaké nebezpečenstvo. Nebezpečenstvo nehrozí žiadne, lebo počas celej tejto ukážky boli zachované bezpečné vzdialenosti medzi lietadlami a taktiež aj minimálne výšky odstreľovania svetlíc, aby nenastalo náhodou zapálenie nejakých odľavých materiálov na Zemi. A teraz vidíme dvojicu hotovostných stíhačov MiG-29 AS, prvej stíhacej letky zmiešaného krídla Sliač, v záverečnom prelete po ukážke manovrového vzdušného boja. Vysvietení sú ako Las Vegas, je to naozaj krásny pohľad. Pokojne im zatlieskajte, majú to radi, aj keď to nepočujú. A túto ukážku nám predviedli úterka, to bolo útočiace lietadlo a obranca bol major František Kvitlík. Rozprávali sme sa so Šušom, ako som už očumovala jeho prezývku, ktorú má na svojej uniforme. Šušo, kedy budeš najbližšie ty sedieť takto, respektíve lietať vo vzduchu? Najbližšie to by to malo byť po ukončení leteckých dňov, kedy sa vrátime zase k svojmu pravidelnému, ako aj mierovému životu a bude pokračovať letecký výcvik. Tak ma tešilo a dúfam, že sa vidíme aj na budúci rok. Bude mi potešením. Ďakujeme pekne.
Samozrejme, aj veliteľov MiG-29 budete môcť vidieť na vlastné oči a uši, počuť tu na zemi, pretože už o malý moment, respektíve predpokladám, keď zaparkujú v garáži, sa dostavia na autogramiádu tuto pri našom stane a samozrejme aj ostatní piloti tu budú prítomní, čiže ak budete mať záujem o fotku, podpis, pokec, otázku, nech sa páči, zastavte sa, všetci sú vám k dispozícii. Vážení návštevníci, dovolím si upriamiť vašu pozornosť na pristávajúcu dvojicu MiG-29, ktorí sa blížia na pristátie od mesta Zvolen. V tesnej zostave dvojice a predvedú nám ukážkové majstrovstvo pri pristávaní vo dvojici s takýmto typom stroja, akým MiG-29 je. Môžete vidieť, že vzdialenosti v skupine na pristáte sú skutočne minimálne. Pilot v skupine sleduje vedúceho, podľa neho vlastne pristáva, každý sa dá na svoju polovičku dráhy. Toto je vlastne... Pán vedúci musí prestať, pán vedúci. Pán vedúci zvyčajne pristáva prvý, tak ako to teraz vidíme. A pán na krídle vpravo sa teraz dotkol dráhy. Vypustili brzdiace padáky a týmto sa s vami majú kuťarka, majú pytlík lúčia. Dovolím si požiadať váš potlesk, pokiaľ sa vám vystúpenie páčilo. Nádhera, to bola nádhera.